budeme v značnej miere používať rôzne pyrotechnické pomôcky. Bude tu veľa hluku, takže sa prosím nezľaknite. Takže pohotovostný policajný útvar Krajského riaditeľstva policajného zboru v Košiciach vám dnes predvedie ukážku zadržania obzvlášť nebezpečných páchateľov, ktorí v tomto prípade budú obchodovať so zbraňami. Po ich prezradení budú vyslané skupiny pohotovostného policajného útvaru, ktoré sa budú snažiť nadviazať nejaký kontakt s páchateľmi a pomocou vyjednávača a budú sa snažiť vyriešiť incident neintervenčným spôsobom. Je to vlastne tak, že budú sa snažiť presvedčiť týchto páchateľov, aby sa vzdali, aby nemuseli potom policajti použiť nejaké donúcovacie prostriedky. V našom prípade sa to samozrejme nepodarí a následne budú vykonávať policajti PPU služobný zákrok. Z pravej strany vidíme, ako na miesto incidentu prichádza jeden z páchateľov, ktorý sa bude snažiť sprostredkovať s druhým páchateľom obchod. Ide o obzvlášť bezpečných páchateľov, ktorí budú obchodovať so zbraňami. Ako vidíte, z priľahlej budovy vychádza druhý páchateľ. Vidíme dvoch páchateľov, ktorí sa dohadujú a snažia si predať ilegálny tovar. Ako vidíte, sú to zbrane. V tomto prípade je to útočná puška SA-58. Páchatelia si samozrejme túto zbraň aj vyskúšali, čo neurobili dobre, pretože na linku 158 bolo nahlásené, že dvaja ľudia strieľajú z druhých zbraní. Preto cestou operačného strediska KRPZ boli na miesto vyslané dve zásahové skupiny pohotovostného policajného útvaru Košice, ktorých úlohou bude uvedených páchateľov zadržať. Vidíme, ako zásahové skupiny sa pripravujú a budú sa snažiť pomocou vyjednávača nadviazať s páchateľmi kontakt. Pozor, pozor! Tu polícia! Vyzývam všetky osoby, nachádzajúce sa v drevenom domčeku, aby vyšli po jednom pod hlavným vchodom bez zbraní. Opakujem, vyjdite bez zbraní von. Sú tu deti, boja sa streľby. Viac nestrieľajte. Nechceme, aby sa niekomu niečo stalo. Vyjdite bez zbraní von hlavným vchodom. Ako vidíte, vyjednávač sa stále snaží nadviazať kontakt s páchateľmi a vyriešiť tento incident intervenčným spôsobom. Snaží sa prehovoriť páchateľov, aby sa vzdali. V prípade, že to tak nebude, budú musieť použiť donúcovacie prostriedky. Zahoďte zbraň na zem! Niekomu si Po ľavej strane vidíme, ako sa páchateľ snaží utiecť, preto budú musieť príslušníci PPU vykonať služobný zákrok.
videli, aký služobný test Niko páchateľa zadržal. A podporný tým sa ho bude snažiť pacifikovať. Ako vidíte, pohotovostný policajný útvar disponuje rôznymi špecializáciami. Jednou z nich je aj psovod. Samozrejme, počas ukážky môžete vidieť aj prácu vyjednávača, ako ste už počuli. Bude tu práca, bude tu uvedená ukážka policajného pyrotechnika, vodiča špeciálnej techniky. Počas ukážky môžete vidieť výstroj a výzbroj, ktorú využíva pohotovostný policajný útvar pri služobných zákrokoch. Obdobnú výstroj si môžete pozrieť aj pri statických ukážkach a zelených stánkoch. Pozor, tu polícia! Opakujem, osoba, ktorá sa nachádza v drevenom domčeku, vyjdi von s rukami nad hlavou bez zbraní. V opačnom prípade bude vykonaný policajný zásah. Nechceme, aby sa niekto zranil. Položte zbraň a vy... Ako sami vidíte, druhý páchateľ sa zdráha opustiť úkryt. Takže v tomto prípade budú musieť byť znovu použité donúcovacie prostriedky. Druhý zásahový tím sa presúva k priľahlej budove, kde máme páchateľa ukrytého. Nakoľko zavrel dvere za sebou, zásahový tím bude musieť použiť pyrotechnickú nálož, aby prekonal dvere a mohol zadržať páchateľa. V týchto momentoch budete vidieť policajného pyrotechnika, ako prikladá k dverám pyrotechnickú nálož. Ktorá umožní celému týmu dostať sa do tejto budovy. Po malú chvíľu budem potrebovať aj vašu pomoc, milí diváci, nakoľko keď mi veliteľ zásahového tímu nahlási pripravenosť, budem počítať od 5 do 1, aby mohli policajti PPU Košice vykonať zákrok a zaistiť nebezpečného páchateľa. Takže pomaličky sa pripravíme. Pyrotechnik si ešte pripravuje túto pyrotechnickú nálož. V tejto chvíli dostávam informáciu od veliteľa zásahového tímu, že tým je pripravený na vykonanie odpočtu. Takže poprosím divákov, ako som povedal, začneme odpočítavať od 5. Tak poďme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Zásahový tím prekonal prekážku, vstúpil do priľahlej budovy, zadržal páchateľa. V tejto chvíli ho naložia do pancierového auta a budú eskortovať na najbližší útvar policajného zboru.
performné dielo, ktorého ukážka bude predvedená trošku neskôr. Ďakujem pekne všetkým za pozornosť, prajem príjemný zbytok dňa.